Makrokozmos trvá večne. Môže trvať večne, pretože nežije sám pre seba. Preto múdry stavia sám seba za toho druhého a tým sa zjednocuje s tým prvým. Uvoľňuje sa od svojho tela a tým svoje telo zachová. To sa deje preto, že nepozná sebectvo. Vlastné záujmy podporuje nesebeckosťou. Tao Te Ching, kapitola 7. Kapitola 7. Makrokozmos trvá večne. Makrokozmos zjavený vesmír trvá večne. Každý úkaz v ňom síce podlieha zmene a premene, avšak táto zmena či premena nikdy nevedie späť k počiatku. V žiadnom prípade sa nezačína od začiatku tak, ako to poznáme vo svete dialektiky. Vesmír sa vyvíja. Každá zmena je pokrokom, zdokonalením, vystúpením na ďalší stupeň, ktorý vedie stále ďalej a vyššie. Iba vo večnosti existuje evolúcia. To je očividne neznámy zákon, absolútne božský zákon, neznámy prírodný zákon, ktorý nepozná kolobeh, ale iba špirálový vývoj. Prírodný zákon určuje poriadok, vzájomný vzťah náhľadov a pôsobností. Keď človek tento poriadok študuje, pozná súvislosti rôznych procesov a zodpovedá im, potom tento poriadok ožíva, stáva sa účinným. Ak vstúpi do takého poriadku tým, že zodpovedá zákonu tohto poriadku, podieľa sa na tomto zákone a systém starého zákona opúšťa. Ak tomu rozumiete, bude vám jasné, že v každom stave bytia možno prejsť z jedného prírodného zákona a jeho poriadku do iného a tak v zlomku sekundy existenciálne zažiť večnosť v čase. To je prechod z časopriestoru do večnosti. Ak to nejaký človek existenciálne zažije, napríklad teraz, v tomto okamihu, potom z neho prirodzene vyplývajú konzekvencie. Každá ríša totiž vlastní svoje vlastné javy a prejavené formy. Prejavené formy, telá a nositelia časopriestoru sú iné ako formy a nositelia večnosti. Inými slovami, človek môže bezprostredne patriť k novej ríši, ale z toho nutne vyplýva transfigurácia, znovu zrodenie, čo je vysvetliteľné. Transfigurácia je možná len v prípade, že človek patrí k novej prírodnej ríši. Nenastáva teda najprv transfigurácia a potom účasť na večnosti, ale najskôr nastáva spojenie s novou ríšou a potom veľká premena. Ak máte trochu porozumenia pre prírodovedu, budete tomu rozumieť. Ak to teraz môžete pochopiť, chceme sa nasledujúcemu bodu priblížiť otázkou. Prečo sa obe ríše, dialektická ríša a Božia kráľovská ríša od seba vzájomne líšia? Prečo je zákon jednej ríše nezadržateľným návratom k východiskovému bodu, teda cyklom, kolobehom, a zákon inej ríše progresívnym vývojom, stúpaním od sily k sile a od nádhery k nádhere? Na to môžete prirodzene odpovedať. V našej ríši sme oddelení od gnózy. Tým však konštatujete iba následky, ale nie príčinu. Príčina tkvie medzi iným v nasmerovaní vedomia. V oboch ríšach existuje rozdiel v nasmerovaní vedomia. Tento rozdiel naznačuje Lao Tzu slovami: večnosť nežije sama pre seba. Teraz môžete povedať: áno, to poznám. Žijem pre svojich blížnych,
pre svoju rodinu, pre svoje ideály. Úplne sa im obetujem. Nežiť takto pre seba samého môže byť veľmi pekné, ale ak sa o tom dá tiež hovoriť s úctou, potom je to predsa len imitácia onoho nasmerovanie vedomia, ktoré má na mysli Lao Tse, totiž imitácia animálneho ja. Animálne ja je egocentrické vedomie. Je to ja som, celkom zvláštneho druhu, a ak je kultivované, môže imitovať mnoho krásy, dobra a lásky. Ale vy viete, že krásne tu ukazuje škaredé, dobré zlé a láska nenávisť. To je v mnohých ohľadoch veľmi zvláštne, pretože animálne ja chce častokrát žiť naozaj božsky. Je mu to vrodené. Čím to teda je, že sa mu to nedarí? Ako to, že časopriestor nemožno premeniť na večnosť, keď si aj okultisti myslia, že to predsa možné je? Je to preto, že animálne ja je organický človek, že vlastní organizmus. Osobnosť je organizmus. Vy ste telesným človekom a absolútne sa odlišujete od božského človeka. Čo je to organický človek? Je to mechanická bytosť, riadená vyššou inteligenciou, hoci organický človek sám tiež vlastní istú mechanickú inteligenciu. Organický človek, bežná osobnosť, telesný človek, spotrebováva silu a koná ľudsky alebo dokonca božsky na základe svojej schopnosti imitácie a vďaka svojmu pôvodu. Ako nepríčetný sa ženie dokola v kruhu a podľa zákona svojho zmeteného stavu sa stále znova vracia späť k východiskovému bodu. Tak ako motor auta vlastní mechanicky pôsobiacu inteligenciu a ak je raz uvedený do chodu, tak funguje, avšak svoju úlohu môže plniť len vtedy, ak sedí za volantom riadiaca inteligencia. Rovnako tak je aj osobnosť a je animálna inteligencia užitočná len vtedy, ak ju riadi Boh v nej, najvyššie životné centrum v srdci. Ak to tak nie je, potom je organický, telesný človek vydaný na pospas sám sebe so všetkými tomu zodpovedajúcimi dôsledkami. Tohto organického človeka možno prírodným udržiavacím procesom vždy znovu priviesť k manifestácii. Ale pokiaľ riadenie nemôže prevziať pravý vodič, vyvíja sa to vždy opäť nesprávne. Prírodný človek potom podlieha mnohonásobnej degenerácii a ide cestou bolesti v ríši, v ktorej sa napriek všetkému cíti doma. Telesný človek už nie je tým kedysi tieňovým človekom. Prírodný človek si myslí, že je pravým človekom a že môže dosiahnuť pravú ľudskosť. Bije sa do prás a vraví: ja som to, robím to a chcem to. Imituje a skúša neprestajne, prirodzene, bez akéhokoľvek úspechu. Ak si niekedy urobíte čas, aby ste si to, čo sa vám tu pokúšame vysvetliť, overili, potom všetko nájdete dostatočne potvrdené v Biblii, v univerzálnom učení, v legendách, rozprávkach a príbehoch. Telesný človek pozná Genesis, počiatok a pád, svojvoľné odtrhnutie od svojho Boha. Organický človek pozná iba jednu, absolútnu nevyhnutnosť, totiž udržiavať sám seba. Seba potvrdzovanie je jeho vrodený pud. Žije zo smrti a zmaru. Musí tak žiť na základe svojej existencie. Musí žiť sám pre seba
Je to jeho osud, pretože inak by zahynul. Je v nebezpečenstve. Nie je udržiavaný. Udržiava sa sám silou svojej prirodzenosti. Spomeňte si len na prekliatie z raja. Existujú národy a rasy, ktoré toto žrať a byť zožratý povýšili na cnosť. Je jasné, že takýto národ sa snaží len novou metódou a obzvlášť bezohľadným spôsobom dosiahnuť pokrok. Pokiaľ tiež takto zmýšľate, potom ste absolútne na nesprávnej ceste. Osobnosť, telesný človek, bol pôvodne nástrojom stvoreným na to, aby riadiacej inteligencii umožnil prostredníctvom tohto nástroja získavať skúsenosti, všetko zdokonaľovať a slúžiť gnóze. Touto riadiacou inteligenciou je pravý človek, jediný Boh. Nástroj je zmetený a nazýva sa človekom. Telesné vedomie je prevzaté z lúča božského vedomia, skrytého vo vlastnom vnútri. Pravý božský človek nežije sám pre seba, nepresadzuje sa, nežije v nebezpečenstve a núdzi, nepotrebuje žiť sám pre seba. Podlieha inému prírodnému zákonu a vlastní vedomie večnosti. Je bytostne zajedno so všetkým, s celým vesmírom a je udržiavaný bránou života. Teraz sa môže niekto opýtať, je alebo snáď bolo chybou nášho jediného Boha, že stvoril človeka ako osobnosť? Avšak táto otázka je zbytočná, pretože tento človek existuje. Je tu Boh, pravý človek, a osobnosť vedomím ja. Čo sa teda pre túto dvojitú bytosť, ku ktorej patríte, respektíve s ňou musí stať? Predpokladajme, že ste človekom, ktorý v núdzi a smrti zmúdrel. Stávate sa teda múdrym? Čo teraz musíte urobiť? Múdry stavia sám seba za toho druhého, za toho jediného vnútorného Boha. Ako stvorenie sa podriaďuje tomuto Bohu v sebe. V dokonalom seba odovzdaní zaniká v údolí života. Čo teraz nastáva? Schádza v tomto skutku, v prvom, v tomto skvelom, v tomto vodičovi vesmíru a naplňa ho nádherný pokoj. Uvoľňuje sa od svojho tela, od svojej osobnosti. Zviera ustupuje. A čo sa teraz deje ďalej? Osobnosť potom ako nástroj zostáva práve zachovaná. Transfiguruje. Ako? Tým, že dobre, veľmi dobre, natrvalo zostáva pod božským riadením. Možno, že je celá jeho osobnosť zbytočná, ale s tým si nelámte hlavu. Vy sa uvoľňujete od kolobehu a vraciate sa späť k svojmu stvoriteľovi, k svojmu Bohu. Schádzate vo večnosti. A pretože sa zbavujete zvieracieho egoizmu, sú podporované skutočné záujmy pravej bytosti božského človeka. Vstupujete do naplnenia. Tutmos a Sfinga sú zjednotení. Ak takto rozumiete 7. kapitole Tao Te Chingu, môžete sa len usmievať nad učenými sinológmi, ktorí chcú Lao Tseho prekrútiť svojim prekladom, svojim poňatím takto. Byť skromný, chcieť byť tým najnižším, ale natrvalo videné predsa presadzovať svoju vôľu.